No, tak zdravím. Čo mi dalo Bali? No, všetko. Všetko. Bali nebola moja vysnívaná destinácia vôbec. Nejako ma sem vietor zavial z hodou rôznych náhod. A dnes už viem, že to náhody neboli. A čo mi dalo Bali? No, nedá sa to popísať jedným slovom, dvomi, ani asi keby som 4 až 4 zapísala, tak nepopíšem, čo mi dalo Bali, mne osobne. Ale keby mám nájsť jednu vetu, ktorou by som asi vystihla to, čo sa vo mne tu odohralo, tak by to bolo, že som tu našla sama seba. A toto je Bali, moje Bali. Bali ma otvorilo, keď som sem prišla. Alebo skôr by som povedala rozložilo, aby ma mohlo poskladať. Tak ako poskladaná byť mám. Mm-hmm. Tak ako ma stvoril Boh, tak ako ma viedli rodičia a som strašne vďačná, že boli okolo mňa ľudia, ktorí ma dokopali do toho, aby som na Bali išla. A som strašne vďačná Lenke, pretože ja nie som nejaký cestovateľ, ale keby si mám už teraz vybrať, či pôjdem do luxusného rezortu, alebo pôjdem poznávať Bali s Lenkou, tak jednoznačne s Lenkou. A čo sa týka toho môjho problému, že som mala najviac problém s peniazmi, že to je veľa a tak by som k tomu chcela len povedať, že to, čo som za to zaplatila, je smiešne málo za to, čo som tu našla a čo si odtiaľ to odnášam. Ďakujem.